periskop. Funguje to na princípe odrazu svetla. Vlastne nachádzajú sa tam dve zrkadlá. Keď sa do toho vlastne z tejto strany pozrieme, tak môžeme vidieť, čo je pred nami. Využíva sa to najmä vo vojenstve, v ponorkách. Potom... Čo docielime tým, že ten periskop použijeme? Tak môžeme vidieť obraz. Ako? Ktorý? Aký? Keď si povedal vo vojenstve, poväčšinou tie ponorky, to znamená, že sa to vysunie a... No tak čo? Akú má základnú vlastnosť svetlo? Akú má základnú vlastnosť svetlo? Nerob sa, že ťa nevidím. Že svetlo sa šíri v rovnorodom optickom prostredí priamo čiaro. To znamená, my v podstate nemôžeme vidieť za roh, ale týmto spôsobom, že my tie svetelné lúče tými zrkadlami, Marko, usmerníme, tak sme schopní v tej ponorke vidieť napríklad, čo sa deje nad hladinou. Hej? Čiže toto spôsobujú tie zrkadlá, lebo na nich nastane tak, ako si povedal, čo? Odraz svetla. A vieš mi povedať, aký zákon tam platí? Takže keď vlastne svetlo, pod akým uhlom svetlo dopadá, pod takým uhlom sa aj odrazí. A ešte tá ďalšia časť, ktorú nikdy nepoviete? Že dopadajúci lúč a odraz sa nachádzajú, Ríšo, v rovine dopadu. To je celý zákon, to musíte povedať dokopy furt, hej? Ale vy len tú prvú časť a tú druhú časť nech dopovie niekto druhý. Dobre, prerušila som ťa, ešte niečo? Pomôcky nás to potrebujeme polystyrén, potrebujeme potom nožnice, potom diamant, aby sme vedeli urezať sklíčka. Sám si to robil? Nie. No nevadí, no a čo? Má na to lidi, no. Dobre? No potom, tak vlastne vyrobí sa to tak, že vyrežeme si vlastne z polystyrénu nejaký kus a urobíme do neho dve diery na spodok a tu na vrch. Potom umiestnime dnuka, vyrežeme si vlastne aj hornú časť toho polystyrénu, aj dolnú. Musíme tam presne umiestniť dve zrkadlá. Presne ako presne myslíš? No? Ríšo ti šepká tam vzadu. Ako musia byť? Pod 45 stupňovým uhlom a to je všetko, hej? Mal si nejaké problémy s tým, keď si to zhotovoval? Tak ťažko sa tie zrkadlá tam dávali, aby to bolo vidno. Lebo sa nám stalo, že videli sme len svetlo, ale obraz sme nevideli. Tak to bolo asi s tými zrkadlami potom, že ste to nemali pod tým 45 stupňovým uhlom. Chceme sa ho na niečo opýtať? Nie? Nikto? Dobre, Marko, takže ďakujeme za prezentáciu.